Častokrát sa nám stáva v našich životoch, že nám chce človek radiť. Kamarát, kamarátka, brat, bratranec, sesternica, mama, otec, babka, detko. Niektorí majú možno dobrý úmysel, dobrý zámer, chcú nám poradiť, chcú nás nasmerovať, ale ja ti chcem v tomto videu poradiť jednu vec a hovorím to z vlastnej skúsenosti. Vypočuj si názor každého. Zhodnoť si ho. Nezatváraj dvere pred tým človekom, ktorý ti chce poradiť. Možno ti chce poradiť v dobrom, možno to myslí v tej dobrej viere, ale každý človek je iný človek. Každý človek má inú časovú stopu. Každý človek inak premýšľa, má iné vízie, iné ciele, inak premýšľa, iné názory, iné presvedčenia, iný stav, inú kondíciu. Čiže my sme, každý človek na tejto zemi je úplne iný. To znamená, že keď niekto niečo poradí a možno v dobrej viere, to neznamená, že to je správne. Čiže vypočuj si názor, zhodnoť si ho a urob si vždy podľa seba, lebo ty sa rozhodneš, ktorou cestou pôjdeš.